Každé ráno a občas aj večer si dávam LSD. Ja vám teraz poviem, že prečo to používam ja a aké to má na mňa účinky. Dám vám 5 dôvodov, pričom 5. posledný je ten najdôležitejší. Pozrime sa teda na to. V prvom rade LSDčko vám zlepšuje náladu. Celý deň sa cítite lepšie, viac v pohode, ideme aj ku druhému dôvodu, aj lepšie zvládate stres. S tým je aj spojené, že ja si to LSDčko nedávam samostatne, ja si ho dávam s hubičkami a dávam si hubičky predtým, dávam si hubičky na raňajky a LSDčko prakticky až potom, ako idem s obsom na prechádzku. A takže lepšie zvládate stres, máte lepšiu náladu počas celého dňa, máte aj lepšie psychické zdravie, pretože tým, že lepšie zvládate stres a celkovo máte lepšiu náladu, inak vnímate svet okolo seba, negatívne myšlienky obzerať, viete to vnímať inak. V rámci psychického zdravia je to vynikajúca vec. Pomáha to zlepšiť spánok, vďaka LSDčku aj lepšie spíte. Neviem, či som už na 4. bode. So psychickým zdravím súvisí aj to, že viete sa sústrediť na aktuálny okamih, spomínané často mindfulness, tak vďaka LSD to viete o mnoho lepšie aplikovať. Viete žiť v konkrétnom okamihu, viete si užívať každý moment svojho života naplno. Hlavne nezaoberať sa minulosťou, budúcnosťou, ale žiť v prítomnosti. Vďaka LSDčku sa vám zlepší aj fyzické zdravie a zlepší sa vám aj spánok. No a 5. posledný bod je ten, že dýchová metóda Light, Slow and Deep vám pomáha v širokom spektre vo vašom živote, pomáha vám zlepšiť dýchanie, zvýšiť kapacitu pľúc a lepšie dýchať. Na budúce vám porozprávam to o hubičkách a prečo ja si dávam každé ráno také zdravé hubičky, čo mi to robí a prečo by ste si ich mali dávať aj vy každý deň. Zatiaľ.